Ahojte, volám sa Sašo Slavkovský, som dlhoročným reprezentantom Slovenska vo vodnom slalome. So športom som začal preto, lebo ma to bavilo a prinieslo mi strašne veľa kamarátov, pozitívnych zážitkov, mohol som cestovať a každodenné výzvy, ktoré ma baví zdolávať a teším sa z toho, že som garantom projektu Kids Fun Academy.